No, obidve nohy. Obidve. No. Poriadne. Nejde to. Prečo? Jedna. No, veď ťa bolia nohy, však na čom budeš jazdiť? Dobrze, może i zacząć już szum. A chyba, ja to dobrania. Nie, že spadneš. Aha, stojíš. Dobre ide. Ťažké to je, čo? Ťažké to je. Bicykel. Ale świeży bicykel to. No, ja viem. Tylko hybrydy bicykel. Bicykel je oveľa lepší. Telefon nie może ma. Čo? Telefon staje, może ma pewnie. Predné koleso? Telefon pre mňa. Telefón. Starý telefon, nemá her. Ja je starý telefon. A čo mohol zavať bratovi? Mám telefón. Chceš? Máš ho tu? Aha. Tak ho daj. Ale nie zadarmo. To bola, aby som vyhľadil, že som vás nebol. Čo? Aby som mohol vzal a bobrábel frajem sám. Ja aj frajerkám. Máš v obraboch frajerky? Jednu. Jednu? Aj dve. Aj dve. Hej, a čo? Ako? Už si ich aj ne, ako vieš, ako chápeš ma. Už sa ich pojebal dávno. Už si ich pojebal dávno. Nepovedz mi, Robi. Ne, Nepovedz môjho brata. neboj sa, nepovedz nikomu. A Možno ma brat dobije. tvoj brat ťa zbije? Áno. Prečo? Ty máš takého zlého brata? Mrcha. Mrchaté? Áno. Fú. Čo by si taký, keby si mal mrcha brata? A prečo by ťa zbili, že si pojebal len hen tie dievčatá? A nevidel som. Lebo ja niečo nepovedal. Môžem sa s tebou odfotiť. No. Odfotiť môžeš sa s tebou? Môže, keby si ho dal ten telefón mne. Ale Radšej. nie, vieš, chápeš ma, on sa fotí s kamarátmi a ty si jeho kamarát, aj môj No. si kamarát. Môže sa s tebou odfotiť? Mohol by si mi veľké starý telefón zohnať. Však veď No, dobre. odfotím sa, niečo zozenieme. Dobre? Lebo nemám myšia. By to mi robiť, nemám myš. Lebo všetko by... Chcel som dostať o frajerky, to všetko by ho predal. odchodná. Dobre. Všetko to on predal. Skôr. Čo? Čiže skôr tú frajerku. No však, hej. A ten bicykel kedy bude? Ten No, bicykel. večer. Možno, že večer, že keď prídeš, tak možno, že ti spravíme aj ten defekt, aby si sa moc netrápil. No. No vidíš, akého máš kamaráta. A akej farby je? Zelenej. No. Zelená, krásna, nie? Skoro taký. Ako tráva, nie? No. Taká zelená. Tak veď vieš, jar ide a... A potrebujem akorát budem potrebovať na trošku chodiť a kúpať chodiť. Jari. Bude sa chodiť kúpať? Aj. Dobre, náhodou. Aj. Však ale bolia ťa nohy. Aké máš farby? Čo? Bicykel. Však veď vrajím ti, že zelené. Tak berem. Dobre, bude zelená. Dobre. A keď ju prefarbím na rúžovo, nebude vadiť. No, Lepšie je zelený. Zelený? Zelený páči. Dobre, tak buď zelený. A budeš sa chodiť kúpať? Aj. Aj? A kam sa budeš chodiť kúpať? Do lesa. Do... Keď bolo mať frajerku, keď tu bekom vidť má. Hej? Tak chod za ňu. Čo? Choď ju, poprosím. Čo ti povedala? Že príde ku mne. Hej? Ja tam dobrý, ja počiahnem. Hej? Kabasy ukážem. A musíš mať veľký penis. Veľký je. Máš veľký? Veľký. Ukáž. Čo? Aký veľký? Je to ukáž, ale... Keď by sa ísť ako mučiky za vidí. Idem tam, do večer. Ideš preč? No. Tak mi podaj aspoň ruku, nie však veď. Čau. Čau. Šampra, nie príde sem, šampra. Budeš tu šampra. Žandár? Šampra, že príde sem. Šampra si ho zoberiem. Dobre, Dobre? dobre. Tak prídi o 6:00. Ale šampra ráno pôjdem. Prídem ráno. Dobre. Jaký áno? Že ráno prídem, ráno. Ráno o 6:00? O 6:00. Ale my tu nebudeme. Dneska večer o 6:00 si príď preň. Dones do kľúčinky dones. Daj do kľúčinky dones. Do kľúčinky? To si príď ulice, tam nepomínaj. Áno, áno. Dobre. Dobre? Dobre, uvidíme, čo... Si sa hotovne, dobre. Uvidíme, čo sa s tým bude dať robiť, dobre?
Neusmievaj sa. Aké farby je? Však som ti už povedal, že Ale ale... nevíš. A nepadí dáš jedno auto. Tak som aj. Ahoj.